Začni už, Gusto, veď ja na to nemám celý deň. Myslíš, že nás niekto sleduje? Neviem, spýtaj sa. Hej, sú tu nejakí moji ľudia, Nikto neodpovedá. Tak musel si niečo pokaziť. No, lebo ty vieš všetko najlepšie. Sleduj a uč sa. Ak nás sledujete, dajte nám srdiečko. Jej, srdiečko a ďalšie. Zase to niekto stlačil. Sleduje nás kopec detí. Čaute, kamoši a kamošice. S Gustom pre vás máme novinku. Ja to chcem povedať. Ale veď to bol môj nápad. Verím, že každý z vás už pozná náš úžasný super tím. Ale jasné, že nás poznajú, veď už sme celebrity. A presne preto nahrávame toto video. Chceme potešiť vás, našich fanúšikov. A preto sme sa rozhodli urobiť autogramiádu. Stretneme sa dnes po obede. Budeme rozdávať superhrdinské podpisy. A môžete si s nami spraviť aj superhrdinskú fotku. Takže sa ponáhľate, aby ste nás nezmeškali. Superhrdinku V A superhrdinu G. Čaute. Aj tak som lepší. Tak čaute. Myslíš, že niekto príde? Videl si tie srdiečka? Sme najobľúbenejší superhrdinovia na celom svete. 300 bobrov na balkóne. Asi som trochu nervózny. Nemáš byť prečo, Gusto. Máš pravdu. Veď nás všetci majú radi. Presne tak. Videl si, koľko listov nám naši fanúšikovia poslali? Veď sme super tím. Máme super skrýšu, super kostýmy a super mená. Skoro by som zabudol. Počkaj. Čo je to? Môj najnovší vynález. To sú hodinky? Super hodinky. Nehodia sa mi vôbec k môjmu opasku. Počkaj, idem si ich dať aj ja. A čo je na nich super? Tom, koľko je hodín? Presný čas je 16 hodín, 24 minút a 15 sekúnd. Čo? Ty si vložil Toma do hodiniek? Ja viem, to vymyslel môj supermozog. Ale mohol si vymyslieť aj niečo menšie. Na budúce vymyslí niečo sama, keď si taká múdra. Prečo sa stále tak urážaš? Ale už musíme ísť, čakajú na nás naši fanúšikovia. Tom, prenies nás. Dnes prišiel ten veľký deň, Kedy sa každému fanúšikovi splní sen. superský supertím prišiel medzi vás. Pretože vieme, že všetci obdivujete nás. Zatlieskajte superhrdinke V. A tiež superhrdinovi G. Ahojte, ahoj. Ďakujeme. Ste šťastní, že sme tu? Koho máte najradšej na svete? Super tým! Som superhrdinka V a vždy vám rada pomôžem. Som superhrdina G a vyrieším každý váš problém, no ale... Gusto, prečo to stále pípa? Vyrobil si pokazené hodinky. Ja by som to vyrobila lepšie. No tak si ich mala vymyslieť ty. No. Tak si ich mala vymyslieť ty. Tom, prestaň, teraz neotravuj, dobre? Kto sa chce s nami odfotiť? No, kto?
vás, mohli by ste mi pomôcť? Mám pokazaný zip. Čo? Neskôr, dobre? Teraz sa ideme odfotiť, dobre? No. Kto nás odfotí? Dobrý deň, teta. Prosím vás, odfotili by ste nás, ha? Prosím, jednu fotku, ha? Rada, ale mám plné ruky práce. Čo teraz? Prosím vás, pomohli by ste mi niekto z vlastivedou? Neviem sa to naučiť. Čo, ale vydrž chvíľu, dobre? Chceš mať predsa fotku so super tímom, čo? No. Ja som hladný. Gusto, odfoď nás ty. Čo? Ale veď potom nebudem na fotke. No tak nevadí, budem tam ja, veď aj tak som obľúbenejší ako ty. To nie je pravda. Mňa majú deti oveľa radšej ako teba, lebo ja som predsa superhrdina G. No ale ja som predsa superhrdinka B. Ale ja mám super mozog a vymyslel som toto všetko, aj hodinky, aj tomače, ale čo ty hodinky sú cool, oni čo vôbec nefungujú, celý čas tu pípajú. Gusto, ale ty si to tomu vôbec nerozumieš, keď si tomu rozumieš. Nie. Dobre, tak to odfotím teda ja. No dobre, tak to odfoťme, no. Kde sú všetky deti? Pani učiteľka, my vám s tým pomôžeme. Ďakujem vám. Tu máš. Najc. Ďakujem, kamaráti. To nejde. Ukáže, ti pomôžem. Ahojte, babi. Ahoj. Ďakujem. Počkaj, Janička. Neboj sa, to zvládneš. Pozri, je to ľahké. Na území dnešného Slovenska vládla aj Mária Terezia. Územie dnešného Slovenska patrilo do Veľkomoravskej ríše. To bol popúkaný popcorn. Myslím, že sme niečo pokazili. Asi sme sa nechali až príliš uniesť slávou. Aha. Tak dávajme dobrý pozor. Raz za pánom Ježišom prišla matka dvoch synov. Prosila ho, aby obaja jej synovia sedeli v Božom kráľovstve. Jeden vedľa neho zľava a druhý zprava. Chcela svojim synom zabezpečiť tie najlepšie miesta v nebi. Ježiš jej povedal, že o tom, komu bude patriť aké miesto, rozhoduje náš nebeský Otec. Keď to počuli ostatní učeníci, nahnevali sa na oboch bratov. Ježiš ich zavolal k sebe a povedal: Viete, že na svete vládnu vládcovia a mocní ľudia riadia mnoho vecí. Medzi vami to tak nebude. Ale kto sa medzi vami bude chcieť stať veľkým, bude vaším služobníkom. A kto bude chcieť byť medzi vami prvý, bude vaším sluhom. Ani ja som neprišiel dať sa obsluhovať, ale slúžiť a položiť svoj život ako výkupné za mnohých. Ak niekto vyvyšuje seba pred ostatnými, je pyšný. Pýcha je najväčší hriech, pretože pyšný človek má na prvom mieste seba, nie Pána Boha. Túži byť v centre pozornosti, chce slávu, obdiv a ľahko sa urazí, ak ho niekto neospevuje alebo ho za niečo nechváli. Naopak, pyšní ľudia zvyknú iných kritizovať, hovoriť o nich, že sú horší, zosmiešňujú a posudzujú iných, aby oni sami vynikli ako úžasní.
Ak sme pyšní, myslíme si, že vieme všetko najlepšie a nikdy neoceníme druhých. Napríklad, keď kamarát dostane dobrú známku, veľmi sa z toho teší a chce sa o to podeliť s ostatnými. Ale ty povieš, že to nič nie je a začneš rozprávať radšej o sebe, aby si kamaráti všímali teba a nie jeho. Pán Ježiš nám ukazuje, aby sme boli ako on. Zhováral sa s ľuďmi, ktorých ostatní ľudia neprijali medzi seba. Liečil chorých, ku ktorým sa každý bál priblížiť a odpúšťal tým, ktorým nikto odpustiť nechcel. Je v poriadku vedieť o sebe, že sme v niečom dobrí, že v niečom vynikáme. Ale nemali by sme chcieť, aby nás za to iní oslavovali. Naopak, mali by sme sa usilovať naše talenty použiť pre dobro ostatných. Byť prvý nielen v súťažiach, ale aj v konaní dobra. Super premena. Toto sme supersky pokazili. Všetkých sme sklamali. Verka, asi by sme už nemali byť superhrdinovia. Nesúhlasím. Boli ste namyslení a pyšní. Nemusíš nám to pripomínať. Ale uvedomili ste si to. Každý občas niečo pokazí. Dôležité je nevzdať sa a neprestať konať dobro. Tom má pravdu. Musíme pomáhať ďalej. Nemôžeme to vzdať len preto, že sme urobili chybu. Ale myslíš, že nás deti budú mať radi? To neviem. Ale budeme pomáhať ďalej. Ale teraz už nie preto, aby sme boli obľúbení a slávni, ale budeme to robiť z lásky. To je dobrý plán. Gusto, poď sem. Gusto, počkaj. Poď sem, počkaj. Gusto, poď sem. Príkaz prijatý. Jaj.